Dnes si posvietime na skutočný klenot slovenskej inteligencie. Pripravte si perá, ideme sa vzdelávať. Mne toto príde ako politika na všetky rytné otvory. V každom prípade ja si ani neviem predstaviť, že ako viac ešte mohol niekde vopchať do zadku. Brilantná analytická práca, pán docent. Tento lingvistický obrad nepochybne obohatí politológiu o úplne novú dimenziu. Nadával tam na voľnú stranickú súťaž, pretože musí neustále rozmýšľať, ako tých voličov odrbať, aby ho volili. Ďalšia myšlienková perla. Táto hypotéza priam volá po okamžitom publikovaní v renomovanom zahraničnom žurnáli. Našim tým potentátom je to zrejme úplne jedno, že kde sa kupuje a čo sa kupuje, hlavne, že sa na tom dá niečo udrbať. Zaujímavá makroekonomická doktrína. Predpokladám, že túto inovatívnu terminológiu už čoskoro zaradia do univerzitných skrípt. Slováci, vy ste takí sprostí, vy žeriete seno. Fascinujúca sociologická sonda. Takýto hlboký a empatický vhľad do duše národa si istotne vyžadovalo roky náročného akademického bádania. Rado, čo musíš byť za chudáka? Som si myslel, že ideš povedať chuja. Páni, slávnostne vám udeľujem akademický titul docentov 4. cenovej. Ďalšie prednášky o slušnosti si pribalte na cestu do najbližšej krčmy.